Takže čaute, čaute. Toto je undercover. No, natáčame skôr Need for Speed teď. Neznášam toto rád. Komentuj ma. Ľudia, to ste videli? Ako Kuba uvidela Skina? To je zábavné. To je fakt zábavné. Že Skina naháňa Kuba. Neuvidela Skina, A ty spod cesty. Unikli ste. Možno vystriedame sa teraz, Kuba. No takže. Raz, no my sme predtým natáčali, ale to sa nám nejak nevydarilo. Čo sme to natočiť, ale ten čo sme natočili, tak ten sme vymazali. Takže preto sme si mohli pomýliť ten part 5. Lebo nám všetci kazia. No, to je pravda. Že si nám kazia. Ja sa im vystrieť. Pozrieme sa na obchodík Európska. Eurové. No, takže ideme šetriť. Šetriť. Na aké auto? Dneska šetríme. Každý deň, no, stále šetríme na nejaké auto. Aké auto šetríme dneska? Renault Megane Coupe. Toto? Dobre. Takže to predáme Maxíkovi. Trošku posunieme kameru, že? To auto si potom pôjdeme kúpiť. Ale nechceš si zmeniť? Áno. Chcel som Forda. Ford Mustang. Dá si žigit. A závodičky. Ideme ti vybrať závodičky. Pro boda. Takže ti ideme vybrať závodičky. Chceš to tak? Nie. Niečo? Tak skúslo. Kde má prejsť? No, možno prejde. Takže posunieme vám kamierku. Big Factor. No. Jojojoj, toto som už hral. Ideme Maxíka komentovať. Toto som už hral, pán komentár. To som už hral. Tak toto je to auto, ktoré mám preniesť. No rozumiem. Rozumiem, nemám ho zničiť. Ja viem, že... Vyzvednete zásilku. Takže Maxík, nemôžeš búrať do aut. Toto som prosím myslel. Nebude do ničoho. 2 minúty do konca. Začína si top. Toto je ale riadnia premávka. To je top. Maxík by to mal dať, lebo hral top. Posnažíme sa dostať do toho istého levelu. Hral som to 10 krát. Posnažíme sa dostať do toho istého levelu. Ako Maxík má. Takže... Ja som 13. Maxík nevral. Zdraví iba ten, kto má mikrofón. Stále ti to pripomínam. A keď tak môžeš povedať, čo zaujímavé, čo je s tým, čo by si chcel v tomto diele, aby sme urobili.
Bože, choď preč. Čas. Minúta do konce. Bože. Ale 1 minúta do konce. Bože. Ja. Maxo! Pridaj! A ja pridám, toto auto nemá nitro. S kým došla? Toto auto je zásielka. A zásielka nemá mať nič. 30 sekúnd do konca. Malo by tu vydať, čo ti predĺží čas ako v checkpoint, nie? Nie, tu nie je checkpoint. Ale že také dačo podobné by tu malo. Ale tu nie je checkpoint. Ja viem. Ale dačo by Bože, to také... pridaj. Maxo, toto prehral si. Som vrál. Už som skoro. Neúspech. Nie. A už som bol skoro pri cieli, Kubo. Dám ti hrať znovu. A Kubo som bol skoro pri cieli. Musíme hrať závody, no. Musíme, no. Tam sme si našetrili na nejaké rýchle auto. Alebo si môžeme šetriť, no, len tak peniažky. A keď budeme mať vysoký level, tak ich vynieme. To je tiež dobrý nápad. Idem Maxika komentovať. Aj tu. Aby sme vám prezradili, sme v obývačke. Erika je prvá. Druhá. To je Erika z Hornej Dolnej, fandíte jej. Dajte like. Ak nie, tak dajte dislike. Ak nám, tak napíšte a dajte like pri tom. A keď nám nefandíte, dajte Dislike a napíšte, čo by ste chceli v ďalšom diele. aby sme akú búračku spravili kino. Tam je cieľ. No a Už si skoro už sme skoro pri cieli. tak akurát v strede od cieli. Jo, hvezdárne. Yeah. Už vidím cieľ. Ja vidím. Poďme pozrieť ešte, ako dlho je to za cieľom. A Kubo, ale už mi to ide dosť. Takže idem to si nejakú techničku. Ideme dole. A kľudne aj Five Nights at Freddy. Five Nights at Freddy. Nie, ale to tak nespraví. Alebo nejakú Need for Speed, aby sa to k tomu hodilo. Kuba by to zistilo, že to, čo tam hrajú, že to je uspávanka. Ja za mnou niekto. Ideme na čas. Ideme hrbo. Rýchlo, už ma naháňa Erika. Díky, pomohol Freddy. Bar.
potočí. Musanky, to zvládneš. To není prostě pesnička. D, E, F, G, L, M, N, O, P, S, V. La, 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 la. Bože, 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 že. Už máme do Háňa. A nehavaruj, ruj. Alebo havaruj, ale prehráš. Ale prehráš. A teď vám pustíme song. To je nákladňák. Děvča vracel sa. Bez kakíka na bicykli zajetí si volaký do Českotára. Až príď do mest. Ľudia nešudli a vedia pristome. Joj, to bol sa nápad. Jedini nás zavolali na audit. Boctika. A nič neurobi. Cestu si razvija, prirode mora, koji me hvata, hodne i tome. Za i vodi, žene rande s mestom, žene rande hodni, hodne i do zone. Cestu si tam razvija, tam krvavi šenko, tam krvavi. Rma. Víš, ma prebieha rma. Prebieha ma rma. Ty budeme môcť natáčať 17 minút. Prebieha ma Adam a rma. Co robíš? Veď až teda, čo to je alkohol? Veď gašina, jaj, čo je? Ne. Topi, pili, loby, takvom bylo. Auda. Určite. To je. Ja, to je už víka. Takže nezabudnite dať like. Nedám bez mesta. Nezabudni, a keď tak môžete dať aj dislike. Ja. To je jedno, ale končíme toto video a určite je to prvé. Takže čaute, čaute. Ahojte.